Predstavte si to, kedysi mocný cisár, teraz na úteku, jazdí cez Balkán a hľadá záchranu. Jeho meno? Justinián II. Jeho cieľ? Pliska, dvor chána Tervela, vládcu prvej bulharskej ríše. Nebol to však obyčajný vyhnanec. Len 10 rokov predtým Justinián vládol obrovskej byzantskej ríši s absolútnou mocou. Teraz bol sotva poznateľný, nos mal zohavený pri brutálnom akte poníženia. Jeho rúcho sa zmenilo na handry a o svoju ríšu prišiel. V roku 704 n. Liter bol zvrhnutý, zneúctený a poslaný do vyhnanstva, aby putoval po vzdialených krajinách Chersonu. Napriek svojmu utrpeniu však nebol pripravený zmiznúť do histórie. Zúfalstvo plodí odvahu a Justinián sa nemal na koho obrátiť a tak hľadal pomoc u nepravdepodobného spojenca, Bulharov, vzmáhajúcej sa mocnosti na severe, známej svojou obávanou jazdou a strategickým dôvtipom. Prečo by však chán Tervel, vládca ríše, ktorá si ešte len zabezpečuje svoje základy, riskoval všetko, aby pomohol padlému byzantskému cisárovi? Bol Justinián len zúfalý muž, ktorý plietol prázdne sľuby, alebo to bol začiatok hazardu, ktorý mohol zmeniť chod dejín? Baví vás doterajšie dobrodružstvo? Stlačte tlačidlo páči sa mi to, prihláste sa na odber a podeľte sa o svoje názory. Čo si myslíte o Justiniánovom rozhodnutí? Verili by ste mu? Napíšte komentár nižšie. A ak chcete viac epických historických ciest, sledujte ma na Spotify, prihláste sa na môj Patreon, podporte ma na Buy.me a Ko-fi a pripojte sa ku mne na KOFI. Keď Justinián stál pred chánom Tervelom, vedel, že o jeho osude rozhodnú len slová. Nemal čo ponúknuť okrem sľubu, ale bol to sľub, ktorý mohol navždy zmeniť postavenie Bulharska. Prisahal, že ak mu Tervel pomôže získať späť Konštantínopol, Bulhári budú bohato odmenení. Zlato, pôda, moc, všetko by bolo ich. Ale jedna ponuka stála nad ostatnými, titul cisára, druhý po samotnom cisárovi. Takejto pocty sa ešte žiadnemu zahraničnému panovníkovi nedostalo. Bolo to viac než len spojenectvo, bolo to pozvanie pre Bulharsko, aby vstúpilo na svetovú scénu ako skutočná mocnosť. Chán Tervel nebol hlupák. Vedel, že spojenectvo s Byzanciou môže byť pominuteľné a cisári boli známi svojimi porušenými sľubmi. Videl však aj príležitosť. So silou svojich bojovníkov za Justiniánom mohli Bulhári zasiahnuť samotné srdce Byzantskej ríše. Tervel mal na výber odmietnúť zúfalého muža a udržať budúcnosť Bulharska v neistote, alebo staviť na Justiniána a formovať osud svojho národa. Ako sa rozhodne? Tervel sa rozhodol. S 15 000 elitnými jazdcami pýchou Bulharska vyrazil na juh. Bulharská jazda, známa svojou rýchlosťou a dravosťou, sa prehnala Tráciou ako búrka a naháňala strach byzantským posádkam. Justinián, kedysi zlomený vyhnanec, teraz jazdil na čele armády a jeho cieľom bolo najväčšie mesto na svete. Justinián však nemal záujem o dlhé obliehanie. Namiesto toho vymyslel odvážny plán. S pomocou verných, ktorí sa stále nachádzali v Konštantínopole, zariadil tajný prechod. Jednej noci pod rúškom tmy Justinián s malou jednotkou preklzol cez hradby a vtrhol do cisárskeho paláca. Spiace mesto sa prebudilo do chaosu. Do východu slnka bol Tiberios III. Zvrhnutý a Justinián opäť zasadol na trón. Vyhnaný cisár sa vrátil, ale za akú cenu? Justinián dodržal svoje slovo, aspoň na čas. Obdaril Tervela zlatom, udelil mu pozemky v severnej Trácii a čo je najdôležitejšie, oficiálne ho vymenoval za cisára. Prvýkrát v histórii sa takýmto titulom panovníka píšil rímsky panovník, ktorý povýšil Bulharsko na krajinu s obrovským vplyvom. Odkaz bol jasný, Bulharsko už nebolo len ďalším kráľovstvom, bola to mocnosť, s ktorou sa muselo počítať. Spojenectvá založené na ambíciách sú však krehké. Aj keď si Tervel užíval svoje nové postavenie, začali sa opäť objavovať šepkoty o Justiniánových starých spôsoboch. Dá sa tomuto cisárovi skutočne dôverovať, alebo ho jeho túžba pomoci dovedie k zrade toho, kto ho dosadil na trón? Justiniánova druhá vláda bude mať krátke trvanie. Jeho krutosť a paranoja obrátili jeho spojencov proti nemu a v roku 711 n. Liter bol opäť zvrhnutý. Tentoraz sa nekonalo žiadne vyhnanstvo. Bol popravený a jeho krv zašpinila trón, o ktorého znovu získanie tak tvrdo bojoval. Tervel však prosperoval. Naďalej vládol múdro, zabezpečil hranice Bulharska a rozšíril jeho vplyv.
Jeho rozhodnutie pomôcť Justiniánovi bolo riskantné, ale vyplatilo sa, pretože upevnilo postavenie Bulharska ako kľúčového hráča v európskej politike. A tak nám udalosti z roku 704 n. liter pripomínajú načasovú pravdu. Spojenectvá môžu budovať impéria, ale dôvera je najnebezpečnejšou menou zo všetkých. Urobil chán Tervel správne rozhodnutie, keď pomohol Justiniánovi II. Alebo to bol hazard, ktorý mohol stáť Bulharsko všetko. Dajte mi vedieť svoje názory v komentároch. A ak sa vám táto cesta dejinami páčila, nezabudnite lajkovať, odoberať a sledovať, aby ste získali ďalšie úžasné historické poznatky. Chcete podporiť moju prácu? Pridajte sa ku mne na Patreone, kúp mi kávu alebo KOFI a pomôžte mi udržať tieto príbehy. Do budúcna pokračujte v skúmaní minulosti, formuje našu budúcnosť.